Zdravím všetkých, ktorí vlastnia elektrické benzínové pily akumulačné a ktorí by mali záujem, ako správne nabrúsiť reťaz, či ručne s pilníkom, alebo elektrickou brúskou. Ale najprv si poviem o tom, že z čoho pozostávajú zuby. Toto je hlavný rezný zub. Tento zub určuje hĺbku rezu. Toto je stará lišta, aj stará reťaz, takže na tom si len tak predvedieme, že ako by sa mal nabrúsiť ten rezný zub. Tu máme na tomto reťaz potrebujeme 4 mm hrubý gulatý pilník a keď to chceme nabrúsiť ručne, ja tu mám len tú lištu vo zveráku, ale môj tu i kľudne na pile je to, my potrebujeme udržať sklon, brúsny uhol nejakých 30 stupňov, čielny uhol je 85 stupňov a hĺbka ostrenia je 0,65. Takže ideme s pilníkom 4 mm. A keď to brúsime ručne, to znamená, že pozrieme sa na zuby, jak sú obrúsené a keď budeme pilníkom tlačiť na zub, tak vždy sa snažíme, že 4, 5, 6 krát, koľkokrát treba naostriť a tak sa snažíme každý zub nabrúsiť, aby jeden zub nebol kratší, aby druhý nebol dlhší. Takže keď s pilníkom spravíme, otočíme do venka a naspár na prázdno. Do venka na prázdno. Do venka na prázdno. Takto keď spravíme 5-6 rázy, tak takisto musíme spraviť na všetkých zuboch 5-6 rázy, aby dĺžka zubu sa nebola rôzne hĺbky, aby neboli dĺžky. Keď je dobre nabrúsený ostrý, tak rezný zub je nabrúsený, ale keď sa brúsiva zub viac rázy, či ručne, či elektricky, takže on má svoj sklon, raz dojde tomu, že potrebujeme si nabrúsiť aj zub, čo určuje hĺbku. Na to máme taký prípravok, no dá sa kúpiť celá sada týchto vecí, pilníkov, plochých a aj gulatých. A tu keď čo vyčnievá ven, s plochým pilníkom potrebujeme zraziť dole. Lebo rozdiel medzi výškou rezného zuba a s týmto musí byť tých 0,65 desatín. Keď sa tento zub bude stále skracovať a stále bude nižší, raz sa vyrovnajú a márne bude nabrúsená reťaz a pôjdem naplno otáčky s pilou, pila nebude brať oblinky, bude len brúsiť a nebude zaberať. Keď tento zub, čo určuje hĺbku, zrežeme moc, tak moc sa zahryze do dreva a bude veľké kúsky strhávať, zasnie dobre. Takže nemôže byť veľká výška medzi rezným zubom a zubom, čo určuje hĺbku. Keď je to akurát, tak pila zaberá akurát. Ďalšia vec je to, keď sa brúsíva reťaz viac rázy, alebo rozoberá sa pila, vždycky lištu otáčame, aby lišta sa drala tiež jednako. Raz otočíme takto lištu, raz otočíme lištu opačne, vždycky sa to pretáča. A hlavná dôležitá vec je aj to, keď sa brúsi reťaz, alebo dá sa reťaz dole, tak tu máme takýto vyškrabávák na špinku hoblinky, ktoré sa poťahne po lište a s tým sa vyťahne špina, aby dobre mohol olej tam tiecť. A kde sú vzadu na lište dierky, tie dierky musíme prečistiť, keď pila pumpuje olej, aby správne mohol natiecť olej, aby to nebolo upchaté, aby šlo mazanie, aby pila bola dobre mazaná. To je tiež ďalšia dôležitá vec, aby nešlo to na sucho, lišta plus reťaz. No a takto brúsime každý rezný zub. Keď sme dali 5-6 rázy jeden zub, tak snažíme sa aj ďalší zub. Vždycky potiahneme reťaz a môžeme označiť čiernou farbou zub, ktorý začíname. Budeme vedieť, že s ktorým zubom sme začínali. Tak prejdeme každý zub, tlačíme pilu do venkajšku,
vnútr sa dáme zľahka, vždycky do vieska brúsime. Potom otočíme lištu a opačné zuby zase ideme takisto udržať uhol, presnosť, rovnosť, priemer pilníka gulatého. Toto brúsenie sme predvedli s gulatým pilníkom. A teraz to ukážeme elektrickou brúskou, ako by sme to nabrúsili s elektrickou brúskou. A ešte ukážem tu, že máme aj takéto niečo, že sadu dá sa kúpiť pilníkov plochých a je v tom všeličo. Dá sa aj s takýmto, že keď to je určite to na stupne, sú nastavené a tlačí sa a ide sa a brúsi sa tiež 4-5 rázy sa spraví. Toto je taký nástavec. Takže každý zub, koľko rázy sme potlačili, toľko rázy potlačíme každý zub z jednej strany, z druhej strany. Takto nabrúsime. Hovorím, kontrolovať hĺbkorezu, aby výška nebola nižšia, sa zreže. Hĺbka rezu tiež sa na pilníku troška aj do gulata. Určite hĺbko a vyhadzuje piliny. Takže mohla by reťaz dobre píliť. Tak teraz ukážeme, ako to spraviť na brúske. Máme tu obyčajnú brúsku elektrickú na brúsenie reťazí značky Parkside, ktorý veľa peniazí nestojí, ale dá sa s tým nabrúsiť, keď človek troška tomu rozumie, nastaví to, tak dá sa s tým pekne zuby nabrúsiť. Tuto potrebujeme hlavne naštelovať stupne, akým sklonom sa bude brúsiť. Vieme, keď sa robí z jednej strany, z druhej strany, to sa povolí na spodku, otočí sa. Takže dá sa s tým naštelovať, aký stupeň chceme. S týmto štelujeme doraz, že ten zub, pokiaľ tá brúska má ho brať, začíname, vždycky len tak lízneme ho, aby sme moc z tých zubov nezbrúsili, lebo raz, dva je prebrúsený ten zub. A môže sa kupovať nová reťaz. A toto štelujeme hĺbku. Pokiaľ má brúska ísť až dole. Takto by som to ukázal. Takže máme naštelovaný stupeň brúsenia toho zubu. Máme naštelovaný hĺbku, pokiaľ ideme až dole do zuba a máme naštelovaný na tejto strane, že koľko z neho budeme brúsiť. Snažíme sa najprv čo najmenej, ale tiež jednako každý zub mal by sa brúsiť jednako, aby jednako potom aj tie rezné zuby aj rezali. A ďalšiu vec je takisto, že označíme čiernou fiskou, kde začíname. Keď dojdeme už tam na koniec, tak vieme, že tento zub sme brúsili, takže sme už na konci. Takže zapneme brúsku a už ja to mám naštelované a uvidíme, že koľko budeme z neho brať. Stopnem to, aby bolo počuť, že čo robím, toto sa odisťuje, s touto pálkou sa odisťuje, potiahneme na ďalší zub, preskočíme dva zuby, ale druhý sú opačne. Zase dotiahneme, pustíme brúsku a brúsime ďalší zub. Zase odváť ďalšie zuby. A takto nabrúsime každý zub. Každý zub nabrúsime, kým nedojdeme na to. A potom sa reťaz otočí. Odistíme ho tu na spodku. Odistí sa
otočí sa na druhú stranu, 30 stupňov dáme a pôjdeme z reťazov z opačnej strany. Zase sa pozrieme, že tieto zuby koľko treba naštelovať, troška povolíme, naštelujeme hĺbku a začneme takisto. Označí sa čiernofisko druhá strana. Takže otočili sme reťaz, naštelovali sme hĺbku aj koľko z neho brúsiť, dotiahli sme to a začneme s tým, že koľko z toho uberieme a uvidíme. Výzlo sa, potáhne sa reťaz ďalej. Takto jednako začneme brúsiť každý rezný zub, kým nedojdeme tej značke, ktorú sme už brúsili. Tým pádom reťaz bude nabrúsená, skontroluje sa, že akú ostrosť má tie zuby, jak sa nabrúsilo. Je to vidieť. Skontrolujeme, ako sme si nabrúsili zuby, aké sú ostré. Dobre ostrá, pekne aj nabrúsená. Takže takto všetky rezné zuby sa obrúsia. Skontrolovať roztoč medzi vyhádzovacím a rezným zubom. Vyhádzovací bol nižší, 0,6. Takže nebudem môcť zahrísť, keď budem môcť zbrúsené aj z toho. To tiež nie pri každom brúsení, pri každom druhom, treťom sa skontroluje vyhadzovacie zuby. A reťaz je nabrúsená správne. Toľko to som chcel povedať o brúsení reťazí. Treba si to skúsiť, takú lacnú mašinku kúpiť a není problém doma sám si nabrúsiť. Takže majte sa, to bolo všetko.